Si to, čo máš, príjmi to, čo dostávaš, dávaj to, čo môžeš a vždy maj na pamäti, čo sa má stať, stane sa. Zdraví vás Svidy a dnes som pre vás pripravil mix hradov, kde nebude chýbať história. Prvé murované kamenné hrady sa u nás začali budovať až v priebehu 12. storočia a pôvodne boli domenou uhorských panovníkov. Súviseli s tedajším systémom spravovania krajiny, rozdelenej na menšie územné celky, kráľovské komitáty, župy. Ich centrom boli komitátne hrady, ktoré zastávali najmä správnu a vojenskú funkciu a zväčšia nadväzovali na staršie ranostredoveké hrádky. Sídlili na nich kráľom menovaní zástupcovia župani, ktorí z jeho poverenia a v jeho mene spravovali príslušný hradský obvod. Ich nevýhodou však bolo, že mohutné kamenné múry nemohli byť dostatočne prehriaté slnkom a ani malé okná neprepúšťali dostatok slnečných lúčov na osvetlenie vnútorných priestorov. Nedostatok svetla si vynahrádzali horiacimi fakľami, zasúvanými do kovových držiakov, prípadne kovovými či keramickými kahancami naplneným tukom, ktorý horel knôt. Sviečky boli vtedy pridrahé a využívali sa hlavne počas sviatočných dní a špeciálnych udalostí. Taktiež vykurovať celý hrad by bolo náročné a neefektívne vzhľadom na to, že len časť okien bola zasklená. Zvyšné mávali len drevené okenice, čo bolo tiež príčinou neustálého prievanu. Preto sa vykurovalo iba niekoľko najdôležitejších miestností ako hlavná rytierská sála či obytné priestory, kde sa trávilo najviac času. Zdrojmi tepla a zároveň aj svetla boli najprv krvi v rohoch miestností, prípadne si obyvatelia vypomáhali aj železnými košmi naplnenými dreveným uhlím. Až do 14. storočia sa zaužívali výkonnejšie kachlové pece s vykurovacím otvorom schodby či vedľajšej miestnosti, čo znamenalo aj menej dymu a špiny v komnatách a sálach. Dokladajú ich často krásne zdobené keramické kachlice, ktoré nesú napríklad rodové erby či výjavy z Biblie. Životy šľachticov veľkou mierou ovplyvňovala viera. Ich každodenným stereotypom bola účasť na bohoslužbách v súkromnej kaplnke v blízkosti palácov. Z bezpečnostných dôvodov sa rovnako ako obytné interiéry nachádzala na poschodí a bola najnákladnejšou a najzdobenejšou miestnosťou na hrade. Viera ovplyvňovala tiež jedálniček, až takmer 150 dní v roku prikazovala pôst, kedy sa nemohli konzumovať rozličné potraviny, ktoré pochádzali z teplokrvných zvierat, teda okrem mesa ani mlieko, syry a vajcia. Viazal sa k ním aj rad ďalších obmedzení a predpisov, ako napríklad zákaz poľovačiek, turnajov alebo bálov. Niektoré sviatky však potrebovali priestor aj na zábavu a slávnosti svetského charakteru, napríklad fašiangy, ktoré sprevádzali karnevaly, turnaje a poľovačky. Pestrý stôl, prehýbajúci sa pod ťarchou rozmanitých hlavôdok, bol v stredoveku znakom prepichu. Jedlo sa však podávalo iba dvakrát denne, obed okolo 10. hodiny a večera okolo 18. hodine. Konzumovalo sa až niekoľko jedál naraz. Častejšie jedenie sa však považovalo za nestriebnosť a bolo podrobované kritike. V neskoršom období sa obe jedlá posunuli o hodinu neskôr. Dôvodom boli nižšie vrstvy obyvateľstva, ktoré pridali ešte jeden ranný chod, aby mali silu pracovať. Dostatok jedla zabezpečovali sady, záhrady a rybníky v podhradí a taktiež podaní, ktorí mali povinnosť odovzdávať poplatky v naturáliách. Napríklad každý richtár z dediny, ktorá podliehala hradnému panstvu, musel hore na hrad priviesť jeden sud vína. Okrem toho sa popíjali ešte aj pivo a medovina. Na skladovanie jedla mali tzv. Ľadovne, miestnosti vytesané hlboko do skaly, prípadne suterény obytných priestorov, kde bola teplota primeranejšia na skladovanie potravín. V zime tam priviezli kus ľadu, ktorý celý priestor ešte viac ochladzoval a nezriedka vydržal až do začiatku leta. Jedlo pripravovali v kuchyniach, ktoré sa nachádzali mimo paláca a hlavne v blízkosti vodného zdroja pre prípad požiaru. Varievali v kotlíkoch a keramických misách alebo na panviciach na troch nôžkach. Koncom stredoveku však na hradoch môžeme predpokladať aj tzv. Čierne kuchyne, kde sa na otvorenom ohni mohli piecť aj zvieratá väčších rozmerov. Z archeologických výskumov týchto lokalít pochádza najmä nespočetné množstvo keramických fragmentov, mnohých denne používaných džbánov, misiek, pohárov a panvíc.
Jedlá sa konzumovali aj zo vzácneho kovového riadu a zapíjali nápojmi zo sklenených čiaš a pohárov. Okrem rôznych drevených naberačiek sa používali aj bronzové či železné nože a lyžičky s drevenou alebo kostenou rukoveťou. Tie mohli byť jednoduché bez výzdoby alebo zdobené. Vidličky, a to spočiatku s dvomi hrotmi, sa používali až neskôr v 16. storočí. Život na hrade sa začínal východom a končil sa západom slnka. Deň majiteľov sa výrazne líšil od ostatných, menej významných obyvateľov hradu. O panstvo bolo od rána dobre postarané. Ich veľké komnaty na niektorom z horných poschodí palácov bývali vybavené krbom, toaletou a prípadne aj súkromnou kaplnkou. Po rannej bohoslužbe sa presunuli k stolom plným jedla. Ich každodenný život ovplyvňovali okrem cirkevných povinností aj tie svetské voči kráľovi. Z postavenia aristokrata vyplývali aj povinnosti. Okrem úradných, diplomatických a politických úloh šľachtici spravovali aj vlastné majetky a najmä mali povinnosť bojovať, ktorá bola daňou za šľachtické výsady. Ostatný čas bol vyplnený rôznymi spôsobmi. Deti sa pripravovali na svoje budúce role. Chlapcov učili, ako sa stať rytiermi, zdokonalili sa v bojoch, lukostrelbe, aby sa vo veku 14 rokov stali pánošmi a neskôr rovnako ako ich otcovia rytiermi, bojovníkmi z povolania. Dievčatá sa učili dohliadať na domácnosť, priasť, šiť alebo vyšívať. Hradné panie dbali o to, aby každý robil svoju prácu a aby chod domácnosti správne fungoval, prípadne dohliadali na stavebné či rekonštrukčné práce. V prípade neprítomnosti manželov na hrade zastávali aj ich funkciu. Až večer po prípadnom kúpeli si mohli na chvíľu odýchnuť. Okná vo svojich komnátach mali vybavené postrannými lavicami, aby sa mohli kochať výhľadom na vlastné panstvo. Nábytku nebolo veľa, len pár stolov, lavíc či stoličiek a truhlíc, najkomfortnejšia bola asi posteľ. Môžeme však predpokladať, že jednoduché drevené kusy nábytku mohli pre spestrenie bývať zdobené rôznymi kostenými či kovovými platničkami, relatívne početnými zastúpenými v nálezoch zo stredovekých hradov. Žiadna iná interpretácia účelu týchto predmetov okrem ozdobenia nie je dosiaľ známa. Spôsoby, ako umúčiť človeka, bolo veľmi veľa. Všetko záležalo na katovej fantázii. Pre niektoré krajiny bolo typické špecifické druhy mučenia, ktoré sa používali len v tej krajine a svojím spôsobom, aby sa dali nazvať originálnymi. Aj na našom území sa ako pravidelný výsluch obvineného uplatňovalo mučenie. Výsluch sa robil v podzemnom žalári, aby nebolo počuť rev mučeného. Zriadenie takejto mučierne pozostávalo z lavice, reťazí, hákov, rebríkov, nožníc, kliešti a iných železných predmetov a hrôzostrašných zariadení. V mučiarni boli aj pisári, pripravení zapísať každé jedno slovo mučeného, aby mali priznanie zaznamenané aj písomne. Vypočúvanie nešťastníka sa začínalo nastrčením slučky z hrubého lana okolo krku. Prvý stupeň mučenia bola palečnica, pričom prsty obete sa zasunuli medzi oceľové kolíky a postupne priťahovaním boli zmliaždené až na kosť. Druhým stupňom tortúry bola šnurovačka, pri ktorej bol mučený previazaný ostrým tenkým špagátom po celom tele. Špagát sa postupne prerezával do tela až na kosť. Napokon tretím stupňom mučenia bola tzv. Španielska čižma, pričom sa nohy mučeného zasunuli do oceľových obalov, ktoré postupným sťahovaním nohu skrvavili a deformovali na celý život. Pri niektorých mučeniach kati používali aj prešpikovaného zajaca, pri tomto telo mučeného bolo priviazané na rebrík a posúvané po valci s ostrými klincami. Pomocou oceľového krágľa bol mučený zavesený, takže špičkami nôh sa slabo dotýkal zeme. Do úst mučeného sa pritom dávali škrtiaca hruška, ktorá sa ústnej dutine roztiehla tak, že ústa mučeného začala trhať. Taktiež pichanie sa používalo. Najprotivnejšie zo všetkého bolo štvrtenie zaživa. Pri tomto bol odsúdený zachytený za každú ruku a nohu jedným koňom, ktorého telo jediným pohybom roztrhali na štyri čiastky. Medzi najkrutejšie spôsoby mučenia v 16. storočí patrilo mučenie vodou. Tekutinu vlievali cez hrdlo obvineného a súčasne s tým mu doň vrážali mäkké plátno, často zauzlené. To potom rýchle vytrhli s vnútornosťami obete.
Niekedy mučitelia drvili človeka tak, že naň kládli závažie s hmotnosťou 100 kg. V Anglicku sa používal tento spôsob, keď obžalovaný odmietal vyhlásiť, či je vinný alebo nie. To by bolo na dnes všetko. Majte sa krásne.